lebo si porodila Krista Spasiteľa a vykupiteľa našich duší. Lebo si porodila Krista Spasiteľa a vykupiteľa našich duší. Lebo si porodila Krista Spasiteľa a vykupiteľa našich duší. Lebo si porodila Krista Spasiteľa a vykupiteľa našich duší. Lebo si porodila Krista Spasiteľa a vykupiteľa našich duší. Patri et Filio, Spiritui Sancto, sicura in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Adoremus in eternitum Sanctissimum Sacramentum. Odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Svoje milosrdné oči a nám Ježiša, ktorý je požehnaný od života tvojho. Tam Boh večnosti ukáž, o milosti nám a nám všetkých pobožná. O presladká Panna, Matka Božia Mária. Na úmysel svätého Otca. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Zdráva Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, vždycky i na veky vekov. Amen. Pane Ježišu Kriste, vypočuť svätého otca pápeža Františka, Tvojho námestníka, aby dosiahol všetko, čo prosí Tvoje mene o nebeského Otca, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Teraz sa zasvetíme neposledného srdcu Panny Márie.
naše srdcia, našich blízkych a celé naše rodiny, aby nás Matka mohla ochrániť a ukryť vo svojom nepochybnom srdci. Anna Mária, Fatimská, Matka milosrdenstva, Kráľovná neba a zeme, Matka sedem bolestná, útočisko hriešnikov, my sa pripájame k mariánskému hnutiu a zasvecujeme sa celkom osobitným spôsobom tvojmu nepoškvrnenému srdcu. Týmto zasvetením rozumieme žiť s tebou a skrze teba všetky svoje záväzky, ktoré sme na seba vzali svojim krstným zasvetením. Preto sa zaväzujeme usilovať sa o svoje vnútorné obrátenie, tak veľmi požadované evanjelium, aby sme sa zbavili každej náklonnosti k sebe samým, ľahkým kompromisom so svetom, aby sme boli ako Ty, vždy ochotní plniť jedine Božiu vôľu. Dobrotivá a milosrdná Matka, zverujeme Ti seba samých a svoje kresťanské povolanie, aby si ho v tejto rozhodujúcej hodine, ktorá ťažko dolieha na svet, užila pre svoje spásonosné zámery na záchranu duši. Zaväzujeme sa preto žiť svoje kresťanské povolanie podľa Tvojho priania. Predovšetkým sa chceme usilovať o obnovu ducha modlitby a pokánia, horlivú účasť na slávení Eucharistie, apoštola, každodennú modlitbu svätého Ruženca a prísny spôsob života v zhode s evanjeliom, aby sme tak dávali dobrý príklad zachovávania Božieho zákona a praktickom žití kresťanskej čnosti, predovšetkým čistoty. Tiež Ti sľubujeme, že chceme byť spojení so Svätým Otcom, s hierarchiou s ním zjednotenou a so svojimi kňazmi, a tak postaviť hrázu pokračujúcemu odboju proti učiteľskému úradu cirkvi a brániť ho proti útokom, ktoré ohrozujú samotné základy cirkvi. Pod Tvojim materinským vedením a ochranou chceme byť tiež apoštolmi tejto dnes tak nutnej jednoty, modlitby a lásky s pápežom a vrúcne ťa prosíme preňho o zvláštnu ochranu. Napokon Ti sľubujeme šíriť medzi tými, s ktorými sa stretávame, obnovenú úctu a dôveru k Tebe. Sme si vedomi, že ateizmus spôsobil u mnohých veriacich stroskotanie vo viere, že znesvetenie vniklo i do svätého Božieho chrámu a neušetrilo ani mnohých našich kňazov, že sa zlo a hriech stále viac šíri vo svete. Preto sa s plnou dôverou odvážujeme zdvihnúť svoje oči k Tebe, Ježišová, naša milosrdná a mocná Matka, a znova ťa dnes prosiť o pomoc pre záchranu všetkých Tvojich detí a s veľkou dôverou ju Teba očakávať, Ty milostivá, dobrotivá, sladká Panna Mária. Amen. Na záver zaspívame hymnu Nepoškvrnenému srdcu Panny Márie. Nepoškvrnené srdce Márie, nepoškvrnené srdce Márie,
svetlom a cestou, si svetlom a cestou, si svetlom a cestou nám na zemi. Kňaziteľ Mária, zasvetený kňaziteľ Mária, dávajú sa s láskou, úrob ich podobnými Kristovi. Vedia si zasvetiteľné, sú zjednotení v tejto vážnej dobe. Neskoro zvíťazí, kto je nepoškvrnené srdce. Keď príde posledná hodina naša, keď príde posledná hodina naša, príď, Matko, nemeškaj, príď, Matka, nemeškaj, príď, Matka, priveď nás do neba. Príď, Matko, nemeškaj, príď, Matka, nemeškaj, príď, Matka, priveď nás do neba. Teba a milujem ťa, prosím o odpustenie pre tých, ktorí neveria v Teba, nekláňajú sa Ti, nedúfajú v Teba a nemilujú ťa. Najsvätejšia Trojica, Otec, Syn a Duch Svätý, s hlbokou úctou sa Ti klaniam a obetujem Ti najsvätejšie telo, krv, dušu a božstvo nášho Pána Ježiša Krista, prítomného vo všetkých svetostánkov sveta, na odprosenie všetkých urážok, ktoré sa Ti dostávajú. Prosím ťa, obráť úbohých hriešnikov pre nekonečné zásluhy jeho najsvätejšieho srdca a na orodovanie nepoškvrneného srdca Panny Márie. Túto sviatosť slavnú zbožníš kľudne kolená, bohoslužbu starodávnu, náradnú a vznešená. Pomoc myslom, ktoré slávnu, viera s láskou spojená. Otcu, Synu, jedinému, chválu ťa klesanie. Sláva mocná, čestnému, a tiež dobrorečenie. Odobivo poslanému, rovnakému uctienie. Amen.
Prosíme ťa, pomáhaj nám uctievať tajomstvo tvojho tela a krvi s takou vierou a láskou, aby sme vždy pociťovali účinky tvojho vykupiteľského diela, lebo ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen.